Dobrý deň, pri mikrofóne Ľuboš Kalaba. Vítam vás v novom podcaste, v novej relácii, ktorá bude mapovať život nevidiacich na Slovensku. Tento projekt je interného charakteru, týka sa informácia života nevidiacich od základnej školy po strednú školu a až do dospelosti. Život, možnosti, schopnosti a uplatnenia spoločnosti nevidiacich slabozrakých Slovenska. Toto je prvá časť, ktorú ako inak môžem začať, tak začnem s tou najpovolanejšou organizáciou, ktorá združuje nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Je to Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Konkrétne tu mám krajskú a oblastnú organizáciu, základnú organizáciu z Trnavy. A tak vás teda vítam, konkrétne tu vítam pani Silviu Hánovu. Vítaj. Dobrý deň, ja tu všetkých vítam a teda verím, že to bude také a že to bude úspešné. Ďakujem, dúfam, že to bude úspešné. Ešte mimo mikrofónu tu je aj predseda Únie, Robert Sliva. Keby bolo niečo, tak sa vám ozve. Zatiaľ sa tu tvári, že tu nie je, hej. Ale aj tak som to povedal. Takže je tu. Takže vítam ťa ešte raz v našom podcaste. Ako som povedal, Únia nevidiacich Slovenska je taká základná organizácia združujúca vlastne nevidiacich. Povedz nám niečo o tom, aká táto organizácia je, či je to nejaké združenie, alebo je to nezisková organizácia, ako to vlastne funguje, štruktúru nejakú, aby tí ľudia, ktorí nevedia o tom, aby mali predstavu. Takže Únia nevidiacich sa delí na krajské strediská a základné organizácie, hej. Krajské strediská je v každom kraji je jedno, čiže je ich, myslím, že 8. A proste pod každým krajským strediskom sú potom základné organizácie v kraji. My sme Trnavský kraj, čo máme základné organizácie je Trnava, Sereď, Galanta, potom Dunajská streda, potom je Senica, Piešťany už nie sú. A proste takýmto spôsobom sme delení. Štruktúra týchto organizácií je to, tá základná, podotýkam, asi je v Bratislave. Tam je vlastne nejaký predseda, alebo ako to vlastne funguje? Najprv je akože to je krajské stredisko. Hej, základ je v Bratislave, kde teda oni všetko vlastne... Je taká centrála. Áno, hej, je centrála. A máte nejaké vlastne snemy, ktoré vlastne rozdeľujú potom týchto krajských, oblastných, alebo tak? Potom býva také, že to majú predsedovia krajských rád a títo vysoko postavení, oni majú ústrednú radu, kde teda oni majú také, akože dostávajú pokyny z vyššie postavení, tí predsedovia krajskej rady dostávajú pokyny od tých z Bratislavy. Čiže dá sa povedať, že tá Bratislava je vlastne také spojitisko aj so štátnou správou, či už to nejaké veci, ktoré vy vlastne môžete zo spodu nejako podnety dávať na to, aby sa to išlo nejak riešiť, a to sa potom napríklad tá Bratislava môže riešiť priamo so štátnymi orgánmi. Chápem to tak správne? Áno, myslím, že áno, lebo fakt oni potom, čo je pán riaditeľ, ako by som to povedal, pán Podolínsky, on je vlastne nový riaditeľ Únie nevidiacich a slabozrakých po pánovi predsedovi Branislavovi Mamojkovi. Hej, a on teraz prebral vlastne jeho funkciu, takže on teraz vlastne
všetko, čo robil pán Mamojka, teraz už prešla Vlastne do pred vami. pána Podolínskeho. Čiže týmto spôsobom vlastne tá Bratislava vlastne jedná so štátnymi. Áno. Dobre, to je asi také Ešte sa chcem spýtať tieto rady alebo tieto snemy celoslovenské, podobne to je raz ročne, alebo ako to vlastne funguje? Ústredné rady bývajú, to presne neviem, asi raz za 3 mesiace, myslím si, alebo nejako tak. Čiže je to vlastne, tá hierarchia je vlastne volená zo spodu, dá sa povedať. Tak toto mám chápať. Že každá tá organizácia si vlastne volí a tak toto ide potom postupne. No áno, my vlastne my volíme si medzi sebou tých. Áno. No, takže toto máme asi tak zhruba predstavené, ako funguje tá organizácia nevidiacich a slabozrakých. Teraz by som skôr chcel vedieť, čo ponúka Únia nevidiacich a slabozrakých. Ak je niekto, kto má so zrakom problém a doteraz do tejto organizácii nepočul, a ako sa tam môže prihlásiť, kto sa tam vôbec môže prihlásiť, môže tam sa prihlásiť na základe nejakého zdravotného stavu, poprípade môže sa tam prihlásiť niekto, kto je len nejaký sympatizant, ktorý pozná len zrakovo postihnutých, pritom je úplne z bežnej verejnosti. V prvom rade, keďže sa delíme na krajské stredisko a základnú organizáciu, musím povedať to, že krajské stredisko má svojich klientov vlastne, ktorí klienti vlastne oni, ako by som to povedala, oni vlastne školia, hej, oni vykonávajú s klientami priestorovú orientáciu, potom vykonávajú seba obsluhu, hej, výučbu tých počítačov a klávesnicových zručností na počítači a takéto, hej. To majú na starosti krajské strediska. My, základné organizácie, máme na starosti združovanie nevidiacich a máme na starosti to, že aby tí nevidiaci vlastne mali, aby neboli takí, že sami, ale aby sme sa tak stretávali, hej, a máme No a toto hej. som myslel, že vlastne, že ako sa tam vlastne, môže tam prísť, teda daný človek, ktorý je zrakovo, môže prísť rovno k vám do toho centra áno, môže požiadať, treba tam nejakú prihlášku, poprípade nejaké členské, a či môže byť aj nejaký ten zdravý alebo z bežnej populácie môže sa prihlásiť. No do našej základnej organizácii, teda tak vo všeobecnosti, sa ľudia môžu prihlásiť buď teda na podnet, že krajské stredisko ich doporučí, hej, že im dá možnosť, že môžu sa k nám prihlásiť, hej, že im porozprávajú, že existujeme, alebo keď si nás náhodou nájdu, tí ľudia, že teda sa o nás dozvedia o našej základnej organizácii, tak sa môžu prihlásiť k nám, samozrejme. A my ich teda prihlásime, zaplatia si členské, hej, a proste už sú naši členovia a my potom organizujeme vlastne všelijaké výlety, hej, potom organizujeme všelijaké podujatia, také akože nejaké kvázi náučné, hej, že nejaké... Čiže sa to vlastne delí tam, jak už budem vlastne tým členom tej únie, vlastne mám všetky tie práva a povinnosti toho člena, mám nejaký preukaz, podotýkam, áno. Na ktorý sa, a na základe toho potom môžem využívať dané, jak hovoríte, kurzy alebo výlety alebo podobne. Sú aj možnosti nejakého voľného stretávania, napríklad, ja neviem, klientské centrum typu, ja neviem, v jeden deň v týždni alebo podobne, že človek, ktorý sa chce len ísť tam pozrieť, po prípade, keď už je členom, tak poradiť sa z niečo a podobne. Áno, základné organizácie robievame to, len my, nakoľko sme nemali priestory, tak sme nerobievali ale keď ľudia potrebujú rádu, pomoc, tak sme na telefóne, hej, a vieme im poradiť, pomôcť, hej, vieme ich nasmerovať. Ale ak majú tie organizácie priestory, tak toto robia, hej? Áno, ak majú priestory, tak samozrejme... Čiže ľudia, ktorí nás počúvajú a sú tak. zrakovo a chceli by o tom vedieť viac, tak hovoríte, že minimálne v každom krajskom meste je táto organizácia. Áno.
Mhm. A teraz sa chcem spýtať ohľadne, rozdelíme to teda na tie kurzy. Únia nevidiacich, hovoríte, že robia aj nejaké kurzy. Zhruba mi povedzte, aké, po prípade robí sa to v tých daných krajských, alebo sa to potom nejak robí spoločne v nejakom meste? Nie. Toto sa delí na krajské strediska, hej, a to si krajské strediska, to sú klienti proste, ktorí sú v danom kraji, hej, napríklad ja som z Trnavy, hej, ja prídem za vedúcou krajského strediska, prídem za ňou a poviem jej, že no, potrebovala by som sa naučiť priestorovú orientáciu. Tak ona sa mi potom vlastne bude venovať, alebo teda potrebujem sa zaškoliť na čítačku, hej, alebo ja neviem, potrebujem sa zaškoliť na čítaciu lupu, hej, že keď nevie, keď má niekto čítaciu lupu a že nevie ju ovládať, tak pomôžu, alebo s mobilným telefónom pracovať, keď nevedia, tak akože vedia naučiť na krajskom stredisku alebo s počítačom. Čiže to krajské... Alebo varenie, hej, a tak oni... Krajské stredisko vlastne má aj tú možnosť, že si to tam človek môže nejako vyskúšať skôr, ako by si to vedel vypýtať od štátu? Áno. Oni majú pomôcky vlastne, na Únii nevidiacich majú pomôcky, ktoré vedia klientom ukazovať. Hej, majú tam napríklad nejaké čítačky, majú tam nejaké lupy, hej, majú tam počítač, vedia nejaký ukázať, ale majú tam nejaké pomôcky, nejaký rozlišovač farieb, nejaké hodinky, hej, to vedia ukázať, ale nemajú tam úplne všetko. Všetko majú len v Bratislave. Nie všetky krajské, lebo krajské strediska nemá, že má všetky výrobky, pomocky, to sa nedá, to by sa nedoplatili, hej. Ale tak môžu si vlastne väčšina tých základných pomôcok môžu si zakúpiť, hej. Môžu zakúpiť, po prípade si to pozrieť. Áno, presne tak. Dobre, tak to by bolo v tomto asi také všetko. Skôr by som chcel prejsť na tú štruktúru toho voľnočasového nejakého využitia Únie nevidiacich. Spomínali ste, že robíte všelijaké besedy, večierky, po prípade výlety. Áno. Dohaduje sa to vlastne na tých nejakých mesačných snemoch, alebo ako sa to vlastne vyberá, po prípade ako sa to dozvedia tí členovia tej... Tak raz do roka mávame výročnú členskú schôdzu, kde teda sa zvolí výbor, alebo teda je zvolený, hej, výbor, ktorý sa skladá zo 7 ľudí, hej. Výbor je skladaný z predsedu, podpredsedu, ekonómky, tajomníčky a potom ďalších prísediacich ešte, hej, lebo tie už ďalšiu funkciu nemajú, to sú prísediaci s nami, hej. A vlastne už my ako výbor rozhodujeme o všetkých aktivitách a akciách, ktoré budeme uskutočňovať. To znamená, že v danom roku budeme, ja neviem, v máji budeme mať nejaký výlet napríklad do Bojníc, hej, no teraz budeme mať v júni do Bojníc, hej, teraz 15. sa koná do Bojníc výlet. Čiže vaša základná organizácia. Áno, naša základná organizácia, robíme výlet do Bojníc. Dúfam, že bude úspešný. A tiež na tieto výlety sa môžu prihlásiť ľudia, aj členovia, alebo aj členovia iných organizácií, ak sa to dozvedeli? Áno, či len z tej organizácie? No, ak my dáme vedieť aj druhým organizáciám základným, že máme voľné miesto, že môžeme zobrať aj ďalšie organizácie, tak nie je problém. Takže sa dá, nie je problém. A potom teda organizujeme také, že napríklad to robívame každý rok. Každý rok máme takú akciu, že robíme ikebany. Hej, nevidiaci a slabozrakí robia ikebany. Robívame to pred Vianocami, je to taký mikulášsky večierok, kde teda aj Mikuláš máme a máme aj Mikuláša a máme tam teda aj tú výrobu tých ikebán. Je to veľmi zaujímavé, veľmi atraktívne, nevidiacich to veľmi baví. Z našej základnej organizácii majú strašnú radosť, že to každý rok mávame. A potom, čo ešte, do čoho sa fakt zapájame, je biela pastelka. No toto som chcel potom neskôršie dať na
to je takéto to nevadí, celoslovenské. Áno, a to som len spomenula, však v zatiaľ pohode, som to len áno. spomenula, čo potom rozvinieme. Takže hovoríte, že tieto aktivity sú vlastne pre všetkých členov a nečlenov. Áno. Aj ako rodinných príslušníkov. Áno, prípade... lebo proste ten nevidiaci človek, alebo teda slabozraký potrebuje asistenta, alebo potrebuje niekoho, kto je pri ňom, hej, lebo proste, keďže nevidím, hej, tak ako nevidiaci musí mať sprievodcu, hej, keď niekde ide na nejaký výlet alebo nejakú aktivitu vykonávať, tak musí s ním ísť ten sprievod, ten vidiaci človek. Nie je možné, aby išiel bez sprievodcu. Takže máte tieto výlety, po prípade máte nejaké kultúrne podujatia, divadlá a podobne. Áno, máme aj prednášky nejaké, hej, aj potom nejaké také, že akadémia, to býva väčšinou nevidiacím, to máme také, že tam je tombola, diskotéka, také. A čiže niečo zábava, ako podobe večierka k dňu nevidiacim. Také, hej. Nevidiacim. Chcem sa spýtať ohľadne tých ďalších vecí. Ponúka Únia nevidiacich aj nejaké poradenstvo typu, ja neviem, potrebujem si niečo vybaviť, po prípade ako sa k tomu dostať, alebo počul som, že a má Únia je taký sprostredkovateľ, ktorý by vedel nasmerovať toho daného človeka, ktorý nežije nejako s nevidiacimi, len momentálne sa do tejto situácie dostal. Čiže môže byť taký ten oporný bod, že prvé dvere, kde zaklopem, alebo... Áno. Toto poradenstvo a tieto veci má na starosti krajské stredisko. Oni proste poradia klientovi, že na čo má nárok, hej, na akú pomôcku, aj mu vypíšu papiere, vypíšu mu žiadosti na pomôcky, hej, a potom ho nasmerujú na úrad práce, kde si teda tú žiadosť podá, ale teda najprv si musí ešte k tomu papiere od lekárov a tak ďalej, oni mu presne vysvetlia postup a oni potom vlastne ten nevidiaci si ide alebo sprievodca toho nevidiaceho ide vybaviť tú danú pomôcku. Hej. Dobre, že tých lekárov si spomenula na to, aby som bol členom. Viem, že sú tam aj zdraví, teda môžu, aj tí, ktorí majú nejaký problém so zrakom. Ak je ten človek, čo má problém so zrakom, musí to nejako doložiť typu nejakého, ja neviem, preukazujete PŽE, alebo akým spôsobom to funguje? Ani nie, ale musíme vedieť, že či je nevidiaci. Iba vyhlásením, hej? Áno, ale už keď krajské stredisko, tak krajskému stredisku sa zvyčajne ukazuje aj diagnóza, oni niekedy pýtajú aj, že akú... základ diagnózy, na základe čoho je ten človek. Áno, lebo oni keď vypisujú také papiere, keď idú nejaký kurz vykonávať s tým nevidiacim, tak musia vedieť, aké má postihnutie očné. Áno, že či je to rozdelené na... Hej. Hovorím správne, že tuším, je to rozdelené na slabozrakosť, prakticky nevidiaci. Áno, a nevidiaci. Hej, no presne. Čiže tam je to nejako potom odstupňované aj možno nejak bodovo, alebo ako. No, toto by... takéto všeobecné by bolo. Skôr by som chcel vedieť teraz, že o tom vašom oblastnom, čo plánujete, ako sa rozvíjate, kam chcete ísť niekde do budúcnosti, alebo akým spôsobom rozvíjate dané služby vašej základnej organizácie? No predovšetkým by sme chceli získať viac a viac členov, aby sme mali viac členov ako máme, lebo naša základná organizácia má dosť málo členov a chceli by sme sa rozvinúť na viac, aby nás bolo viac. To je pre nás najdôležitejšie. A keď by nás bolo viac, tak čím nás bude viac, tým sa bude dať lepšie pracovať a tým sa budú dať lepšie aktivity robiť a bude to ešte lepšie. To je pravda, ale to mi potom vnúkla taká otázka, že my sme tiež boli deti, hej? Čiže určite aj dnešné deti, niektoré majú ten problém, čo my sme mali. Nejak zanevreli títo zrakovo znevýhodnení občania, alebo majú tie možnosti iné, že sa nejak nezdržiavajú alebo nezdružujú v takejto organizácii, alebo...
Keď už máte, že málo tých členov, alebo starších členov. Ja si skôr myslím, áno, presne, starších. Ja si skôr myslím, že sú neinformovaní, že tá informovanosť je slabá a že teda aj krajské strediská neinformujú do takej miery, ako by podľa môjho názoru mali. Oni by mali aj tá verejnosť je asi málo informovaná, čo sa týka. Áno, že... Tak. No ono, z jednej strany áno, to je síce pravda, no z druhej strany je zase otázka, nie je to chyba nás nevidiacich, že nejako nekričíme? Nekričíme, v úvodzovkách nekričíme, hej? No, lebo nie je to počuť okrem Dňa nevidiacich, nejako to nie je verejne. No, ja som toho názoru, že základná organizácia by mohla byť viacej akože otvorená verejnosti? Áno, len proste krajské strediska nám v tom nepomáhajú moc. Nie je to... Ja si myslím, že tí krajské strediska by mohli viac informovať tých klientov, lebo napríklad oni majú klientov a my ich napríklad nemáme, hej? Proste oni majú svojich klientov a my ich napríklad nemáme v našom. Teraz trošku, aby som tomu pochopil, ak chcem byť členom, nemusím byť členom základnej organizácie? Nie. Môžem byť rovno krajskej? Áno, lebo my sme rozdelení. Základná organizácia je zvlášť a krajské stredisko je zvlášť. Čiže, oni si robia svoje a my si robíme svoje. Ja som myslel, že základná organizácia je vlastne základ, ktorý potom združuje tieto základné, z toho je tá krajská? Nie. Čiže krajská je vlastne aj základná, dá sa povedať, tým pádom. No proste, krajské stredisko, ono robí tieto všetky veci, oni robia tie všetky, ako som povedala, oni robia tie kurzy všelijaké, teda, ako som povedala, tú priestorovú orientáciu a tak ďalej, oni majú svojich klientov, hej, ale my tých klientov napríklad nemáme, lebo oni nám ich neposunú, hej, my sa nedozvieme o nich napríklad, hej, a tak, tak už potom to už na tej základnej organizácii, aby hľadala tých presne. Otázka znie, že či tí ľudia vďaka nejakej tej forme modernej typu integrácie, či vôbec majú tí mladí záujem, hoci by z toho možno mali nejaký benefit? Hej, aj môže byť aj to, že mohlo by to byť možné, že aj na základe Neskúšali ste niečo typu v základných školách alebo niekde tam? Veľmi nie, lebo v základných školách je málo, kde sú nevidiaci. To je ešte dosť také, že ako by som to povedala, oni ešte málo sú integrovaní tí nevidiaci medzi vidiacich. Ešte to nie je tak rozbehnutá A nevidiaci v základných školách špeciálnych, typu v Bratislave, na Svrčej, tuším, a v Levoči? No áno, to sú špeciálne školy, lenže... To sú tuším celoslovenské, takže tým pádom by tam... Áno, lenže my nehľadáme takou formou ľudí, lebo my nevieme, či náhodou to neposúvajú tie školy napríklad. No tie školy to ako si neposúvajú. Že ste z Trnavy, tak choďte do Trnavy. Práve, že nie. Nie. Čiže nie je takáto komunikácia. Ne. Tá komunikácia je tam. Práve, že ja som toho názoru, že tá komunikácia nie je dokonalá, mala by sa zlepšiť. Ono by všeobecne veľa ľudí, aj tá verejnosť, aby vedela, vlastne preto tento podcast aj vznikal, aby tá majorita vedela o tom, že tí nevidiaci sú tu, že tu je nejaká organizácia, ktorá ich zdržuje, ktorá im pomáha. Presne tak. A aby sa vedeli obrátiť bez ohľadu na to, či pozerajú na to správa, či zľava, či prečo by som tam mal ísť, prečo nie. No a vlastne tam ide o to, že aby aj vďaka takejto organizácii ten človek plnohodnotne nejako žil v spoločnosti a posunul sa vlastne ďalej. Presne. Len hovorím, preto sa aj ja pýtam, lebo neviem ani ja nie som členom únie z dôvodu nejakých svojich typu časových, no ale
je to veľká škoda, že vlastne vám ubúdajú vlastne členovia, dá sa povedať. No hej, je to... To je asi celoslovenský fenomén, nielen vašej Áno, organizácie. myslím, že je to celoslovenský fenomén, lebo bolo nás teda, kedy bolo veľmi veľa členov, hej, a teraz stále ubúda, ja neviem, proste stále je to také, a to nie len akože v našej Trnavskej nás je dosť málo, hej, ale každá ZOčka, tam v každej ZOčke ubúdajú členovia. A chcem sa spýtať ešte na tú vec typu, robí Únia nevidiacich aj nejakú osvetu typu pre zdravých ľudí, že týchto ľudí sa dá nejak zamestnať, po prípade, že v prípade zamestnania majú nejaké výhody, lebo mnohí ľudia o tom ani nevedia. Robí nejakú osvetu tá Únia nevidiacich ohľadne nevidiacich v spoločnosti? No tak... Ak som sa dobre nejako vyjadril, že vlastne že pomôcť posunúť do tej spoločnosti toho človeka, že není to len na tej báze typu voľného času? No tak takéto veci robí krajské stredisko. Oni sú základ, oni robia veľa vecí. My máme na starosti skôr také tie iné veci. Ale my môžeme napríklad nejaké prednášky vytvárať, kde hej, zavoláme, ja neviem, niekoho z úradu práce, hej, a môže nám vysvetliť, hej, toto môžeme. To sú také prednášky, čo môžeme vykonávať, hej, alebo potom zavoláme nejakého lekára, ktorý nám porozpráva o niečom, hej, alebo očného lekára si zavoláme, hej, ktorý nám vysvetlí, aké sú nové technológie v operáciách a podobné veci, hej. Po prípade pomôcky nejaké nové. Po prípade, hej. No v tomto smere ďalej by ma tak zaujímalo, že táto únia je vlastne od vzniku Slovenskej republiky, ak tak si pamätám, prešla nejakým vývojom alebo nejakým niekde typu do nejakej tej spoločenskej konsenzuálnej nejakej, ako by som to nazval, organizácie, ktorá nejako komunikuje medzi zdravými a zrakovými. No tak áno, tak samozrejme. No okrem tam je tá palička biela, čo sme spomínali. Hej. No tak samozrejme, ono tá únia sa vyvíja, stále sa niečo zlepšuje, hej, a stále niečo sa vynovuje, vylepšuje, hej. Čiže dá sa povedať, že aj tie nové teraz predpisy a podobne, čo sa týkajú napríklad cestnej premávky, čo vidím, nové chodníky sú označené bodkami, prechody sú označené tými čiarami v strede, čo mnoho zdravých sa ma pýta, že to je pre bicykle a pritom nie je môj zlatý, to je vodiaca línia pre nevidiacich. Áno, toto si akože tiež asi je práca únie. Áno, toto majú na starosti tiež z únie nevidiacich, hej, z kraj. Čiže únia nevidiacich vlastne aj dopomáha k lepšiemu alebo ľahšiemu životu toho. Napríklad aj ozvučovanie autobusov a podobných električiek a áno, podobných aj to vecí. som si všimol. Majú krajské strediska vlastne na starosti, aby to teda zlepšovali. A potom ešte, čo tak teraz dosť beží, že oni chodia, z tých krajských stredisk dosť teraz chodia po škôlkach a majú taký merací prístroj a detičkám merajú zrak a vlastne rýchlo zistia, že či to dieťa neoslepne, alebo teda či nebude nevidiace, alebo teda či nejaký screening zraku robí. Hej, taký prístroj majú nejaký a toto chodia po škôlkach, to je ich dosť taká teraz, každý deň chodia do nejakej škôlky. A čiže do bežnej škôlky? Áno,
áno. do bežnej škôlky, kde vlastne robia tieto screeningy a po prípade potom A odporúčajú odporúčajú k očinným lekárom a tak ďalej. že aby na sa základe. Áno, aby už očný lekár To je potom veľmi ďalej. zaujímavá vec. Ono to funguje nejak len teraz, nejak to začalo... Nie, to už funguje trošku dlhšie, už sa tým dlhšie zaoberajú. Každé krajské stredisko má ten prístroj, vlastne majú to aj v Banskej Bystrici, aj v Trnave, aj v Košiciach a neviem kde všade, hej, aj v Bratislave a tak ďalej, majú tento prístroj a každé krajské stredisko, z krajského strediska teda chodia po týchto škôlkach, hej, aj u nás v Trnave chodia po škôlkach, čo viem, a teda merajú tým deťom zrak a potom teda doporučujú k očným lekárom, ak teda Čiže to nájdu vlastne nejakú dokonca vadu. robí aj službu verejnosti, dá sa Áno. povedať, že na Hej. základe takéhoto kvázi nejakého vyšetrenia, Tak. ak sa to tak dá Je to nazvať. bezbolestné, lebo to dieťa proste, to není to nejaké bolestivé, je to proste nejaký prístroj, ktorý len nejako, neviem, nejako z diaľky to, neviem, jak to presne. No, to by bolo takto, čo sa týka všeobecne. Teraz by som chcel vedieť, vy ako Únia základná organizácia, Trnava, koľko zhruba tak asi máte členov? No, my máme tak asi tak okolo 30 členov, naša základná organizácia. No a teda chceli by sme, aby nás bolo viac. Aha. A čo asi tak plánujete po prípade, čím v blízkej budúcnosti chcete nejak sa rozvíjať, alebo čo máte v pláne urobiť? Či už to tie výlety, alebo po prípade nejaké školenia, alebo niečo podobné, kde by vás mohli aj verejnosť vidieť, okrem samozrejme tej bielej pastilky, kde nás je vidieť. No tak otvorene poviem, tento rok veľmi sme nedali sme si ani do projektu, sme nejako nestihli sme premyslieť projekt si, čo by sme chceli robiť na celý rok. Takže bude určite na budúci rok bude toho viacej ako tento rok. Tento rok sme si nechali také trošku menej, hej, voľnejšie. Tento rok sme teda naplánovali tento výlet do tých bojníc a potom teda by sme chceli tak v novembri by sme chceli, keby sa nám podarila akadémia urobiť, to je teda tomu dňu nevidiacim, to by sme chceli, ak teda sa podarí, toto by sme chceli a teda potom určite tie ikebany to bude určite, lebo to je tak svetová vec, že to sa strašne ľuďom páči. No, a keby sme to nemali, tak sú asi smutní. Chcem sa spýtať, že je to síce pekné, možno, že niektoré veci sú krajšie, ak keby niekto by povedal, že to ani nevidiaci nerobil. Je to možnosť niekde vidieť? Ako vy to robíte niekde, podotýkam asi niekde v No my to robíme v priestoroch Únie. Áno. A dá sa to dať nejak von, typu, ja neviem, máte nejakú možnosť, kde to vlastne vystavíte, po prípade, ak by to chcel niekto aj z verejnosti kúpiť, je to tak možnosť? Práve, že naši členovia si to berú domov a oni to majú ako pre nich je to ako také, oni si to berú domov, hej. Takže, a ako vôbec to není alebo nie je taká možnosť? Ako my to nafotíme len, ale členovia si to berú domov zatiaľ a nevieme, ako, ešte sme nad tým nepremýšľali, že ono by to bolo perfektné, akože vedela by som si to predstaviť. No, že napríklad v tej únii v priestoroch alebo niekde, kde by to bolo, ja neviem, na týždeň niekde vycapené. No len to je ten problém, že keď sa robí... Alebo mestský úrad napríklad. Len keď sa robí v decembri, je ten problém, že sa robí zo živej čečiny, ktorá teda nie je taká, že proste to potom opadá, vieš, no proste... No, tak áno, to zase... To nevydrží, no. To je... No, tak. Ale členovia sa vždycky potešia tomu. Keďže máme kvetinárku v našej základnej organizácii, ktorá to celé vedie, lebo tak neviem si to predstaviť bez kvetinárky. Skutočne si neviem predstaviť. Ja viem, a možno, že by to boli zaujímavé diela. No, ale tam nejde o to, ale kvetinárka im musí vysvetliť postup tým nevidiacim. No, o to ide, že neviem si predstaviť, keby tam tá kvetinárka nebola, ako by tí nevidiaci to robili, lebo ten postup nejaký musí byť. Jasné. Tomu daný. A materiál zohnať. A materiál to bez kvetinárky nejde.
Čiže vlastne vám to musí niekto aj kvázi zasponzorovať, Áno. alebo si to vlastne hradíte nejak sami. Áno, presne tak. A čo sa týka tých výletov a podobne, to je všetko vlastne na báze nejakého členského, po prípade svoj No áno, voľného. niečo sa hradí z našich peňazí, teda Zo svojho? Ako z z Únie Únie? nevidiacich, zo ZOčky, čo sa platilo členské a tak ďalej, čo sú peniaze z výnosu, z 2% napríklad, čo sú peniaze z krajskej rády, čo sú peniaze zo psíka, čo sú ako štvornohé oči a potom čo sú peniaze z bielej pastelky, z výnosu, tak z toho sa niečo hradí a niečo si členovia ešte priplácajú, keď ideme niekde, alebo niečo sa koná, tak sa niečo členovia ešte priplácajú. Uh-huh. A keď sa pýtam na tú pastelku, alebo mnohé iné tieto zbierky, alebo podobne, vlastne tam robíte aj nejakú osvetu, alebo len ako vás tí ľudia berú vo verejnosti, ako to vlastne vnímajú, keď ste medzi ľuďmi, či sa niekto zastaví, či sa niekto pýta, ako to funguje, alebo je vôbec záujem takýto od ľudí, že ste vonku, že nie ste len, že aha, títo nevidiaci sú vonku a dám im, ja neviem, euro, alebo koľko to stojí za tú paličku alebo ceruzku, ale že naozaj sa niekto zastaví? Alebo ako tak to by si sa čudoval, áno, je to naozaj pravda. My máme dobré ohlasy, čo sa týka bielej pastelky. Ľudia sa zastavujú, ľudia nám prispievajú, skutočne pýtajú sa, na čo to je, či to je na dobrú vec a tak ďalej, že pýtajú sa, že skutočne nám to ide. A teda najlepšie je to pri Tesku, tam máme akože dobre... Že tí ľudia sa vlastne, že neberú vás, že joj, nevidia, ale že naozaj, že wow, že nie, skutočne, je tam, že fandia Tesku, vlastne, že nie je to, že dám, lebo nevidia chudáci, ale že naozaj to... Nie, presne. Lebo napríklad, my máme dve stanovišťa pri Tesku, to znamená, že jedno je pri Tesku vonku a teraz od minulého roka sme spustili ďalšie stanovište, ktoré je vnútri v Tesku, kde nás je teda viacej trošku, lebo tam už ukazujeme, to už je vytvorené ako stánok. Aha. A ukazujeme tam, ako sa píše bodové písmo, ukazujeme. Čiže prezentácia života toho nevidiaceho vlastne. Áno, tam už proste ukazujeme a píšeme vidiacím normálne na papier ich meno. Napríklad príde k nám a povie mi, no ja sa volám Jožko, napíš mi Jožko. No dobre, tak napíšeme Jožko v bodovom písme a dáme mu abecedu, aby si to mohol doma čítať. Ešte to by bolo veľmi zaujímavé, lebo ja síce už poriadne nemám ten hmat dobrý, ale je to super, že potom môže čítať človek. Toto je jediné plus, ktoré som sa potom akože najprv, že na čo mi to bude a potom som zistil, že veľa vecí sa dá aj v škole sa to dá použiť, ak učiteľ nepozná, že vie Braillové číslo. Áno, dá. Zdraví ľudia nevedia, že ruky si máš dať na kolená. Áno, taký ťaháčik, jasné, to v škole fungovalo. Za mojej éry to fungovalo. Viem, že to funguje. A hlavne, keď taký človek je medzi zdravými a učiteľka to ako... Áno, a učiteľka sa nepozerá. Vôbec, ako ju to vôbec nenapadne, že však ruky má na áno, to už bolo také, ja som opisovala, keď som ešte chodila do školy. Dalo sa. Nie, toto všetko sme si vymysleli, nič také sa nestalo. Vyštudovali sme naozaj. Však vyštudovali, ale akože sem tam sme také ťaháčiky použili, no. Nie, my sme poctiví ľudia. No jasné. No, takže toto sme si asi tak, čo sa týka Únie. Chcete niečo povedať? Je tu aj Robčo. Chcete niečo povedať typu budúcnosti alebo niečo? Ja by som ešte spomenula takú vec, že teraz sa mi dostalo do ruky možno mesiac dozadu, alebo možno 2 týždne dozadu, alebo možno aj 3, to je jedno, sa mi dostala do ruky taká kocečka,
Je to kvázi ako prívesok na kľúče, ale výhoda toho je, že ono sa, tým, že sa tá kocečka dá točiť, tak vzniká bodové písmo a presne sa dá proste všetky písmená sú v tej jednej kocke. Čo je teda veľmi zaujímavé a veľmi zaujímavé pre vidiaceho človeka, hej, že vlastne keď teraz napríklad bude biela pastelka, tak mám v pláne túto kocku ukazovať a ukazovať aj na nej vlastne, ako tie písmenka vznikajú. No ja by som vám dal takú radu. Teraz mi tak zišlo na raz sme mali, neviem, či som to mal v rehabilke alebo niekde, že bol papier s normálnou abecedou, vedľa bolo bodkové a tak som sa učil tú Braillovú. No to je takzvaný šlabikár, to je samozrejme. A to bola taká kartička a som rozmýšľal nad tým, že to keby ste dávali ľuďom, že... No veď tak dávame. Že zoskladaj si svoje, alebo nauč sa to nejako. Ale my dávame normálne papier a na tom papieri je vlastne ukazované, ako sa ktoré písmenko píše. Čiže je tam naše normálne písmo a vedľa je Braillové písmo, hej? Áno, ale je to ako vo vidiacom, nedá sa to hmatať. No, typu áno. Dávame takú abecedu. No ja som skôr myslel, že aby to bolo v tom bodovom, že aby hneď si to mohol dokázať ako ten ale vidiaci. práve preto dostáva to meno napísané na tom papieri, aby si to vedelo on z toho hmatať. Prečítal, aby to prišiel. Že... No to je zaujímavé. Dobre, tak prajem vám teda v Únii nevidiacich, aby to vám šlapalo, aby bolo čo najviac teda tých podporovateľov, poprípade členov, aby sa mnohí, ktorí nad tým rozmýšľajú teraz, že to je nielen pomoc pre týchto ľudí, ale že je to vlastne ako keby nejaká komunita týchto nevidiacich a slabozrakých. Takže vás týmto pádom môžeme privítať do Únie nevidiacich, ak máte tento záujem, alebo že sme zbudili vo vás nejaký záujem. No a tým pádom Tým pádom ja sa poďakujem. By som vám chcel presne poďakovať za to, že si prišla. Ďakujem veľmi pekne. No a za pozvanie. Robčo, čo tu bol, tak s ním sa budeme počuť na budúce, pretože on sa už tuto behá v športovom, hej, a už je pripravený s kolkami, má tu aj gulu, aj všetko, takže budeme sa rozprávať o kolkoroch, o športoch pre nevidiacich a ja sa s vami lúčim, moje meno je Ľuboš Kalaba a dovidenia, do počutia na budúce.